Hej, jablko. Jablko. Hej. Hej, jablko. Hej, jablko. Jablko, hej. Hej. Hej, jablko. Jablko, hej. Čo? Čo je? Čo chceš? Už si bol veterinár na očervení? Áno, áno. Posto prvýkrát mi to už nepríde tak vtipné. Hej, jablko. Čo? Vyzeráš šutne. Áno, to sa ti podarilo. Hej. Hej, jablko. Čo je? Dokážeš robiť za 10 sekúnd 10 trojkov? Čo je to za otázku? Veď nemám ruky. Jak ich asi mám spraviť? Hej. Čo? Hej, jablko. Čo? Vieš toto? Skús to. Nie, prestaň. OK, chápem to. Prestaň. Prestaň. Mohla by si to ešte držať hubu. Dokážeš byť ticho dlhšie ako 3 sekundy a nemôžem kľudne premýšľať. Hej, jablko. Čo je? Nôž. Nie! To musí boleť. Mal som sa hovorovať. Hej, hruška. Kurva.